Predstavím ti človeka, ktorý má zakázaný vstup do Tanzánie, má 20 priestupkov a aj napriek tomu ho vidíš v televízii ako experta. Myslíš si, že sa to nemôže stať? Jakub Jáhl. Možno kývneš rukou, každý má nejakú temnú minulosť. V roku 2012 na súde priznal 20 priestupkov. Figuruje v správe o extrémizme. Ale toto všetko vybledne oproti tomu, čo sa stalo v Afrike. Išiel tam údajne pomáhať deťom. Peniaze podľa svedkov použil na drogy a sex s miestnymi chlapcami. A sirotinec? Ten vlastne neexistoval. Tanzánsky predstavitelia zdokumentovali jeho nelegálne činnosti, zneužívanie detí, propagácia satanizmu, bitie detí, užívanie drog pred nimi. Svedkovia hovoria, že napadol ľudí nožom a dobrovoľničku ponúkal miestnym. Tanzánska vláda mu zakázala vstup do krajiny a slovenská ambasáda varovala ľudí, aby s ním necestovali. No ako si sa už zabudlo na jeho minulosť. Napriek tomuto všetkému ho médiá stále pozývajú ako experta. Držte sa na dezinformácie a sekty. Človek, ktorému súd práve zakázal šírenie klamstiev, učí ostatných, ako rozpoznať lož. A Jáhlova obľúbená téma sekty. Tak označí každého okrem seba. A práve Jáhl používa sektárske praktiky, zastáva sa sadistky Kremenovskej na Ukrajine, ktorá je napojená na ruského hovnojeda Dvorkina. Jednoducho fuj.